Áno, dobre, počujeme sa fantasticky, to je skvelé. Dobrý deň, ahojte, pozdravujem každého, kto si dnes podvečer našiel cestu na Tyršák. Práve začíname ďalší zo série live eventov online magazínu Brainy. Pokojne môžete prísť aj bližšie, lebo pofukuje, čiže sa nespotíte ani na slnku, čiže úplne smelo do toho. Dnešnou témou je Bratislava ako miesto a mesto, kde chcú žiť mladí ľudia. Moje meno je Mirec Kamudy, som redaktor portálu Brainy a rozprávať sa budem naozaj s nabitým line-upom hostí, ktorý tvorí pani Tatiana Kratochvíľová, prvá námestníčka primátora Bratislavy. Dobrý deň, prajem. Architekt a urbanista Juraj Benetín. Dobrý deň. Urbanista a autor blogu Jezinme Bratislava Adrian Gubčo. Dobrý deň. A prezident cyklokoalície Dan Kolár. Vítajte. Dobrý deň. Začneme pozitívne. Čo ste dnes po ceste na Tyršák videli v Bratislave a úprimne vás to potešilo? Môžeme ísť spokojne takto postupne. Tak ja som videla, napriek tomu, že je leto, prázdniny, mesto celkom plné ľudí. A tí ľudia sú v uliciach a tí ľudia v tých uliciach postávajú, rozprávajú sa a to je celkom pozitívne. Že... A inak ja som cyklistka tiež, som prišla na bicykli, tak som si to užila teda aj z toho pohľadu. A áno, to bolo príjemné. Ja som sa totiž vrátila z dovolenky včera a mala som obavu, že sa vrátim do poloprázdnej Bratislavy, ale teda ten dnešný zážitok aj z rána, aj teraz popoludňa je to, že ľudia v meste sú. Ja mám jednu úplne konkrétnu odpoveď a osobnú, a to je, keď som sem išiel, tak mi prišiel mail, že máme právoplatné stavebné povolenie na Vidricu, prvú etapu. Gratulujem. Takže to je pre nás, teda pre ten tým, ktorý na toto rozhodnutie čakal 16 mesiacov, je to super správa. A už teda niekedy na jeseň, okrem toho, že hryzieme ten kopec, tak už sa tam budú aj domy robiť, verím. A že sa to začne pomaly črtať a že to bude fajn. Pre mňa je veľmi príjemná v podstate každá cesta cez Starý most, či už sa pozerám na ľavú aj na pravú stranu, lebo odtiaľ vidno, aké je Bratislava pekné mesto, či už sa to týka tej starej časti Bratislavy alebo aj tej novej. Ja som prišiel sem trochu netradične, priamo až sem autom, lebo som išiel z Nového mesta nad Váhom. Čiže na tom prístavnom a na tej Einsteinovej som toho až tak veľa pekného nevidel. Ale teda tesne tu, keď som už vystúpil, tak napríklad ma potešila práve tá električka, tá trikultúrny prostriedok, ktorú teda tým, že som dlhšie nebol v Bratislave, tak vidím prvýkrát naživo na tomto mieste až teraz. A je to veľmi pekné, že vedľa cyklokuchyne, vedľa Tyršáku vzniká ďalšia taká nejaká iniciatíva, ďalší príjemný spot, ktorý má čo ponúknuť tomu priestoru. Ono, človek by si možno povedal, že by to bolo rýchlejšie na bicykli sem prísť z toho Nového mesta. Z Nového mesta nad Váhom. Z Nového mesta nad Váhom, áno, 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 áno. Stále si myslím, že by to bolo možno rýchlejšie. Koľko je to kilometrov? Neviem, tak to z hlavy. V Bratislave tvoria najväčšiu skupinu ľudia vo veku 35 až 40 rokov a podľa odhadov bude populácia postupne starnúť. Ide o prírodzený a správny vývoj alebo mesto potrebuje viac tých mladých ľudí? A pokojne odpovedajte, kto má chuť. Máme tu jedného urbaného geografa, tak predpokladám, že ty budeš nabitý. Môžem začať ja. Myslím si, že teraz sme ako keby v tom takom sociologickom priestore, tak poviem, mladí ľudia tvoria ako keby najväčšiu časť obyvateľov Bratislavy, ale z hľadiska toho, že čo je takým ako keby problémom alebo tým, čo naozaj musíme riešiť, je tá starnúca populácia. Napríklad tu na v Petržálke momentálne máme tú generáciu, ktorí boli mladí alebo teda v tom aktívnom rodinnom veku, keď sa sťahovali do Petržálky, tak tým, že tá Petržálka bola postavená naraz ako jeden projekt, tak oni vlastne na tej krivke vyzerajú tak, že mladých, teda 35-40, tá silná generácia Husákových detí, to som ako keby ja, lebo ja som taký, že veľmi starý mileniál, povedzme.
ale asi skôr Husákové dieťa, tak to je taká silná, silná generácia, tá 35 a bežná mestská časť v Bratislave, potom po tej veľmi silnej krivke tejto generácie má veľmi slabú a takú postupne klesajúcu krivku. A Petržalka špeciálne, tým, že bola naraz postavená vtedy, tak má také dva kopce, ako keby. Čiže jeden kopec je okolo tých 40, alebo 35, 40, a potom je obrovský kopec ľudí, ktorí sú tí mladí seniori. To je asi tak 55, 60, 65 rokov. To je úplne atypická krivka. A je to teda spôsobené tým, že oni sa tu všetci vtedy nasťahovali. Naraz. Tu postavili priestor pre 160 tisíc ľudí za 15 rokov, alebo niečo také. My na Slnečniciach Slnečnice sú najväčšie sídlisko v Československu po komunistické, na ktorom sme pracovali. Tam sa nám za tých 15 rokov podarilo 4 tisíc ľudí, povedzme, umiestniť. To sa nedá predstaviť, že také obrovské objemy sa vybudujú. Títo ľudia momentálne v Petržalke žije 17 tisíc seniorov, a skúste si tipnúť, že koľko majú miest v domovoch dôchodcov ako keby k dispozícii momentálne. Momentálne? Podľa mňa solidných 60. Asi 360. Aha, OK, dobrá. Čiže 17 tisíc ľudí, ktorí tu starnú ako keby, nemajú vôbec perspektívu, že čo s nimi bude vlastne, keď budú odkazaní na nejakú sociálnu starostlivosť. Čiže akože viem, že máme tému o mladých dneska, ale začal som to z toho druhého konca. Možno aj preto, že podľa mňa sa ani nedá úplne deliť mesto na to, že toto je dobré mesto pre mladých, alebo že toto je dobré mesto, ktoré funguje pre týchto a pre týchto, lebo vlastne ono je to všetko jedna spoločnosť a keď to funguje pre týchto, tak to potom funguje aj pre tých druhých. A vlastne sa to strašne ťažko sa dnes, aspoň ja budem vedieť rozprávať o tom, že čo je to mesto pre mladých. To je tam, kde je dobre seniorom, iba to je mesto dobre pre mladých, lebo tam sú veci, ktoré potom prestanú fungovať aj pre tých druhých. Ja by som len teraz zareagovala. Ja som tá Petržalčanka 60+. Áno, my keď sme sa nasťahovali do Petržalky, tak sme boli naozaj zhruba v jednej vekovej kategórii. A naše deti postupne odišli. A ja by som len doplnila to, čo si povedal. A doplnila by som to tým, že to, čo bude so seniormi, je aj problém tých mladých ľudí. Takže je to vlastne presne tak, jak si povedal ty. A samozrejme tá spoločnosť, alebo aj to mesto, podľa mňa je úplne že v poriadku vyvážené vtedy, keď majú všetky tie vekové skupiny, ktoré žijú v meste, rovnaké podmienky, rovnaké zabezpečenie. Proste, keď je to mesto pre všetkých. No a tu v podstate prichádza aj druhý problém, pretože podľa prieskumu Fokusu až 60% študentov vysokých škôl chce Slovensko opustiť. A to samozrejme týka aj Bratislavy ako miesta, kde študuje najviac študentov. Má Bratislava nejaké reálne dáta, čo mladí od mesta ideálneho pre život vlastne chcú? Ja by som odpovedala na to trošičku inak. Takéto dáta konkrétne nemáme, ale vieme, ako ľudia reagujú na projekty, ktoré mesto Bratislava postupne realizuje, alebo pripravuje, alebo plánuje. A tá spokojnosť zo strany obyvateľov Bratislavy na základe interných prieskumov rastie. To znamená, že tá politika, ako má mesto Bratislava nastavenú, vychádza aj z plánu Bratislava a samozrejme aj z rozpočtu, ktorý schvaľuje zastupiteľstvo, je nastavená podľa nášho názoru správne. To, čo je problém, čo vnímame ako problém aj my, ale pracujeme na ňom, je realizácia tých projektov, ktorá si vyžaduje samozrejme veľmi kvalitnú prípravu a ktorá si teraz samozrejme tie projekty si vyžaduje, alebo táto príprava si vyžaduje čas. Ale ak by som veľmi jednoducho mala odpovedať na vašu otázku, tak naozaj na základe tých prieskumov tá spokojnosť zo strany obyvateľov Bratislava je vyššia, medziročne vyššia. Ja skúsim zapojiť aj nejakým spôsobom druhú stranu, ktorá nám stichla. Čo je podľa vás najväčší problém Bratislavy, kvôli ktorému v nej mladí ľudia nechcú zostať, ak pracujeme s tým prieskumom, že jednoducho 60% tých študentov chce z tej, dajme tomu, že z tej Bratislavy odísť preč? Myslím, že to je
veľmi zložité zúžiť len na jeden problém. Určite je to súbor viacerých vecí a nechcel by som povedať, že niečo je problémom len Bratislavy. Viem si predstaviť, že mnoho ľudí chce odísť zo Slovenska možno kvôli problémom, ktoré sú skôr národného charakteru. Je tu zlá kvalita školstva napríklad. Celkovo je tu možno stagnúca kvalita života. Verejná diskusia alebo politika možno ovplyvňuje mnohých ľudí, ktorí tu rozmýšľajú, že ostanú. Ale potom tu máme aj tie lokálne problémy samozrejme a tam asi tá dostupnosť bývania je veľký problém a samozrejme aj možnosti uplatnenia. A tuto sú ďalšie veci, ktoré zase Bratislava nie je až tak schopná ovplyvniť, lebo priznajme si otvorene, Bratislava je malé mesto, v európskom rozmere určite, v svetovom absolútne. To znamená, že Bratislava jednoducho nikdy nebude schopná tým najtalentovanejším, alebo aspoň tým, čo si myslia, že sú najtalentovanejší, schopná poskytnúť také uplatnenie, ako získajú už len napríklad v Prahe, ale potom, keď sa pozrieme aj ďalej do Berlína, do Londýna, do New Yorku a tak ďalej. Takže Bratislava má niektoré objektívne kritériá, ktoré nie je schopná ovplyvniť, ale potom sú to aj iné, ktoré je schopná ovplyvniť a tam by som asi spomenul dostupnosť bývania a potom možno kvalitu života v zmysle aj verejného priestoru alebo potom nejakého dostupnosti dobrého pracovného uplatnenia. Ja by som možno doplnil, že ten prieskum Focusu, on aj sa pýtal na dôvody, pokiaľ viem. Aspoň z toho, čo som čítal v novinách. A teda ten prevažujúci problém bol taký pomerne všeobecný, že životná úroveň je to, čo uviedli ako hlavný dôvod, čo je možno škoda, že to nebolo rozmenené na drobnejšie, že čo presne si pod tou životnou úrovňou predstavujú tí ľudia. A ďalej tam boli tie dôvody, ktoré Adrian spomínal, ktoré možno to mesto nemá ako ovplyvniť, teda nejaká korupcia a nejaká dôvera v štát a podobne. Ale čo by som... Teda to by som možno vypichol, že bolo by naozaj zaujímavé akože sa pýtať tých ľudí aj bližšie na to, ako to vnímajú a čo sú naozaj tie veci, na ktorými im záleží. A okrem toho, čo tu padlo, tak ešte by som zdôraznil možno naozaj tú kvalitu toho verejného priestoru alebo toho pohybu v tom meste a toho života v tej meste, ako to možno subjektívne ľudia vnímajú a aké pocity to v nich vyvoláva. Opäť v tomto to nemám ničím podložené, vychádzam jednoducho z nejakých mojich osobných pozorovaní, ale keď človek sa prechádza v niektorých iných európskych mestách a potom sa opäť prechádza naspäť v tej Bratislave, tak ten rozdiel jednoducho cíti. A keď sa má potom rozhodovať, že či chcem, aby moje dieťa vyrastalo v tomto alebo v tomto, tak častokrát to je celkom jasné. A tým, že dneska už ľudia jednoducho nechodia iba na dovolenky do Chorvátska, do Bulharska, k moru, ale množstvo mladých, či už cez Erasmus alebo podobne, cestuje naozaj po mnohých európskych mestách, tak majú možnosť jednoducho na vlastnej koži zažiť, že čo to znamená žiť vo nejakom funkčnom, peknom meste. My sme to už tak nejako načali, ale asi sa zhodneme na tom, že ceny nehnuteľnosti sú vysoké a môže za to nespočetné množstvo faktorov a chýb aj z minulosti, ktoré sa už dnes len tak nedajú dohnať. Myslíte si, že sa postupne dostaneme k tomu, že tie nehnuteľnosti budú opäť o niečo dostupnejšie, respektíve akým spôsobom by sme to mohli dosiahnuť? Fúha, tak to je... Ja to sledujem ako spoluautor niektorých tých ako keby zásadnejších projektov v meste a tiež som mal možno inú predstavu o cene bytov v Cvírne, hej, keď sme ho navrhovali alebo keď sme ho vymýšľali. Je to ale úplne trhovo určená cena a s tým proste ako keby nejde veľa urobiť. Poviem napríklad takú vec, že Slnečnice mali taký koncept, že budú predávať veľmi veľa bytov ročne, čím budú ako keby do určitej miery suplovať tú neexistujúcu štátnu a inú výstavbu bytov. A to, hovorili teda, mali to aj zrátané, že 10% sú podtrhovou cenou. A prichádzali ľudia, ktorí kúpili, jeden tam prišiel a kúpil 12 bytov. A o pol roka ich predával o 25% drahšie. Na to neexistuje nejaký, v rámci trhového, klasického trhového mechanizmu s tou cenou veľa neurobíme. Je tu
tá tendencia dostupné bývanie doplniť, teda to riešenie dostupného bývania, lebo takto, ako predsa len tí developeri sa o to dostupné bývanie spolu s tými bankami a tými úrokovými sadzbami nakoniec starajú. Ako ľudia si do určitej miery vedia nájsť bývanie, začína to byť ale veľmi problematické. Teraz to začína naozaj už byť neúplne zvládnutelné. A ten štát teda má plán, že to bude suplovať tým nájomným bývaním, len to sa ťažko realizuje v meste, ktoré má privatizovanú zem. V podstate úplne, kompletne takmer. Takže je to séria problémov, ktoré na sebe nadväzujú. A mám taký dojem, že nás teraz najbližšie nečaká nejaké zásadné zlacnenie bytov v Bratislave, ani veľmi mohutné na výstavba nájomných bytov štátom alebo mestom. Nechcem byť pesimista, ale proste to vidím na dlhšiu trať, tento boj. Myslím, že je zrejme, že v takomto stave, ako popísal Juraj, nie sme schopní dodávať taký počet bytov, ako si žiada trh, verejnosť, bez trhu, teda zásahu nejakého súkromného sektora. Na druhej strane, ale nemožno povedať, že trh je dokonalý. To znamená, že je potrebný zásah aj toho verejného sektora a to práve. Tam je otázka, že či priamo vo forme výstavby bytov alebo zásadného zjednodušenia legislatívy na to, aby sa dokázali tie trhy dostávať k tým kupujúcim. Ja som sa stretol s názorom, že úplne darmo máme revitalizované párčiky, keď jednoducho nájom dvojizbaku v širšom centre stojí 600 eur a od Slnečníc chodia 3 autobusy po most SMP. Ja viem, že je to palčivá téma, ale nie sú náhodou tie nájomné byty tým riešením a presne tým, čo by potrebovali tí mladí ľudia preto, aby sa vlastne dokázali v tom meste naštartovať? No, my si myslíme, že je to riešenie. Mesto aj pracuje, teda už má schválenú aj metodiku zmeny územných plánov, záujme získavať nájomné byty, samozrejme po dohode s developermi, takisto koncepciu nájomného bývania. Ale tak, ako to bolo povedané, je to téma, ktorá je mimoriadne zanedbaná, ktorej len teda spracovanie týchto metodík a týchto postupov, ktoré sú k tomu potrebné, trvali nejaký čas. A naozaj mesto má veľmi málo nájomných bytov, má záujem ich mať zásadne viac a ponúkať aj ľuďom, ktorí chcú prísť do Bratislavy, alebo proste Bratislavčanom, ktorí sa osamostatňujú, aj takýto spôsob bývania. Ale tak, ako bolo povedané, je to mimoriadne náročné, je to drahé, vyžaduje si to čas, dá sa to riešiť len postupne. Nechcem byť už úplný pesimista, lebo všetko treba nejako začať, ale áno, vnímame to tiež ako problém. Adrian, vy ste to spomínali v jednom rozhovore, že Bratislava by sa nemala zväčšovať vlastne do šírky, ale do výšky a v podstate dovnútra. Ktoré lokality sú podľa vás najvhodnejšie na rozvoj bývania v súčasnej Bratislave? Zdôraznil by som to dovnútra, lebo máme obrovské priestorové rezervy na to, kde sa rozvíjať. A tam prvá vec, čo mi príde na rozum, tak to sú samozrejme prieľúky zastavbe, ktoré tu už sú nejakým spôsobom. Bratislava ich má veľmi veľa a tam je priestor, ale druhá ešte dôležitejšia vec je zastavať brownfieldy. A tých máme opäť veľmi veľa. V rámci Bratislavského intravilánu, teda Bratislavský magistrát vypočítal, že máme priestorov brownfieldov máme zhruba vo veľkosti mestskej časti Lamač, čo znamená, že nie len to sídlisko a stará časť Lamača, ale tam sú aj Rásochy, tam sú Bory, časť Malokarpatských lesov. Čiže je to obrovská plocha, kde už pri nejakej úplne že štandardnej hustote zaľudnenia vieme tam v podstate vytvoriť priestor pre 10 000 nových obyvateľov alebo obyvateľov, ktorí si teda chcú kúpiť nové bývanie. A to je úplne ideálne, lebo
brownfieldy do veľkej miery už majú vybudovanú nejakú základnú infraštruktúru, lebo keď si to tam bolo do tých priemyselných podnikov potrebné doviesť ľudí, ktorí tam pracovali, sú v relatívne dobrej dostupnosti do centra mesta a sú to záťaže, ktorých odstránenie je dvojnásobne výhodné pre mesto. Takže tam vidím najväčší priestor pre rozvoj nového bývania. Ja by som to doplnila, ak môžem ešte o taký, nie že postreh, ale o skúsenosť a o problém, ktorý vlastne mesto Bratislava prinieslo, to rozrastanie sa Bratislavy za hranice mesta. A to je to, že vlastne vznikali nové obytné časti okolitých obcí. Tento rozvoj je v podstate monofunkčný. Je tam, vzniká tam jedna jediná funkcia, to je bývanie. Ľudia, ktorí tam bývajú, samozrejme majú také isté potreby, ako ľudia, ktorí bývajú v Bratislave. To znamená, že sociálne školy, sociálne zariadenia, kultúra, proste práca, hej, pracovné príležitosti a tak ďalej. Čiže vlastne títo ľudia, ktorí sa vysťahovali za hranicu mesta, sú odkázaní na cestovanie do Bratislavy. To nám spôsobuje problémy, o ktorých všetci vieme a v podstate sú odkázaní na cestovanie, žiaľ, častokrát len motorovými vozidlami, pretože inú ponuku im štát alebo kraj vlastne neprináša. A je to problém aj teda pre Bratislavu, ale myslím si, že v prvom rade pre nich, pre tých ľudí, ktorí sa tam nasťahovali, ktorí musia takýmto spôsobom žiť, ktorí strácajú veľmi veľa času cestovaním. To je čas, ktorý by mohli stráviť s rodinami. Je to ráno, popoludní. My sme si ešte v rámci inej iniciatívy niekoľko rokov dozadu robili taký prieskum. Tam to dokonca funguje tak, že tí ľudia, ktorí do Bratislavy dochádzajú z rôznych dôvodov, cestujú aj hodinu a pol skôr, ako keby to bolo v rámci Bratislavy, ako keby teda mali tu možnosť bývať v Bratislave. Dokonca sme videli deti, ktoré majú spia na zadných sedadlách ešte v perinách, v tých autách. Čiže naozaj ten rozvoj Bratislavy smerom von prináša problém samotným obyvateľom, ale potom aj z hľadiska teda dopravy a kvality života v Bratislave, ktorú teda doprava zhoršuje, naozaj problém. Ešte ak si môžem dovoliť k tomu jednu poznámku, tak to, že to je, ten rozvoj predmestie monofunkčný, je do istej miery aj dobrá vec, lebo ak to je naozaj, že iba domčeky, je to iba kobercová zastavba, sú to také paneláky na ležato, tak tí ľudia vedia, že to nie je dobré. Majú tam síce svoj pozemok, ale mimo toho svojho pozemku je to zlé. Tak potom možno ešte by boli motivovaní prísť do Bratislavy. To znamená, že Bratislava v tom má ten krátky časový úsek, kedy musí vytvoriť podmienky na to, aby sa tí ľudia začali vracať do Bratislavy. Lenže problém nastane ešte väčší, keď vlastne za tými ľuďmi príde aj tá vybavenosť. Lebo to sa už začína v niektorých tých predmestiach diať, že už sú tam obchody, už tam prichádzajú reštaurácie, už sa tam začínajú budovať prvé školy, začínajú tam vznikať nejaké lokálne centra a prídu za nimi možno do budúcna aj pracoviska. To je to, čo sme videli, že sa deje aj v Amerike. Tam to nakoniec tiež začína zlyhávať, ale kým sa to stane u nás, tak to ešte uplynú dlhé roky. A ak sa toto stane, že naozaj vznikne pás zástavby okolo Bratislavy, ktorá bude mať svoje vlastné centra, bude mať svoju vlastnú vybavenosť, tak to bude ešte väčší problém. Je to dneska, ako keby sedíme tu štyri a asi máme na toto taký podobný názor, že tá suburbia vytvorí viacej problémov ako dobrého. Tam je treba povedať, že sú dva trendy, ktoré idú proti nám, alebo proti tomuto. Jeden sme si urobili sami a to je ten nový obchvat za neviem koľko miliard, ktorý teda ja naozaj nemusím. A tam sme si rozsekli lužné lesy a krížom sme si spravili obchvat, ktorý bude prázdny. Podľa môjho názoru budú na ňom jazdiť ľudia z Jaroviec do Ružinova. A sem tam nejaký tranzit, ak im nezakážeme tranzitu využívať stále Einsteinovu, lebo aj tak to budú mať o 15 km kratšie. A to vytvára samozrejme, na to sa ako korálky navešajú ďalšie tieto zóny. To proste bude tak a nemáme veľmi veľa nástrojov, ako tomuto zabrániť. No a druhý je COVID, lebo všetky tieto veci, ktoré si hovoríme o táto naša skúsenosť posledných rok a pol alebo dvoch, vlastne nám ukazuje, že existuje niečo ako hybridná práca, že ľudia naozaj v skutočnosti nemusia byť každý deň v tom meste a že vlastne
to byť spolu a v komunite a takto krásne, ako sme tu dneska, vlastne není vždy úplne, úplne správne. Čiže svet je zložitý, čo je dobré. A je dobré, že nám ponúka aj toto ako keby iné rozmýšľanie. My to vnímame u nás, teda sme v ateliéri, to mám také najviac navnímané, je na 40 alebo 35. A teda tam ani nie je tak útek do tej suburbie vnímame, ale domov oveľa ďalej. Tam máme vlastne tretinu ľudí, ktorí sa odsťahovali z Bratislavy a neplánujú sa vrátiť a sú až po spisku Novú Ves alebo kdekoľvek. A to môže byť zase zaujímavé veľmi pre nie pre Bratislavu, ale pre tie ostatné mesta. To môže byť zase pozitívum pre zvyšok Slovenska. Takže áno, vyzerá, že máme na to podobný názor, ale tá realita nás vždy prekvapí, ako keby to, čo nás čaká. A teda ešte pardon, že kde sa napríklad teda dá vyplňať to mesto, tak tu na Krížom takto leží Lido, ktoré by mohlo byť veľmi, akože veľmi vhodným miestom pre novú štvrť a nové bývanie. Aby si to ľudia vedeli predstaviť, tak tieto stromy ostanú. Hej, je to až od Hrádze smerom k Einsteinovej. Keby ste sa o ne báli, tak tie zostanú. Ja som iba veľmi v krátkosti chcel zareagovať. V zásade súhlasím s tým, čo tu odznelo, ale že teda ten COVID, okrem toho, že sa to dá brať ako negatívum, to, že ľudia začínajú pracovať viac aj z domu, tak zároveň, čo sa týka toho vplyvu potom na tých Bratislavčanov, zase to, že je menej tej dopravy, tak to má zase pozitívny vplyv, že tí ľudia sa nemusia presúvať toľko, koľko sa museli presúvať doteraz. A v podstate po tom covide v mnohých firmách, inštitúciách už to ostane v takom polokovidovom režime. Čiže toto naopak môže znížiť to dopravné zaťaženie. Čo to urobí pre tých ľudí samotných, ktorí ostanú v tej suburbii zavretí ešte aj počas dňa, to už je druhá otázka, ale z toho, aký to má vplyv na tých Bratislavčanov, ktorí trpia tou automobilovou dopravou, ktorá sem prichádza, tak tam to môže mať vplyv akurát pozitívny. My sme sa to už viackrát vlastne dotkli, a to je vlastne tá doprava a s tým súvisí pre mnohých obrovský strašiak, lebo s blížiacim sa oktobrom sa čoraz častejšie skloňuje aj pojem parkovacia politika. Ako vnímate pripravenosť hlavného mesta na postupné zavádzanie zmeny, ktorá v podstate asi ovplyvní každého jedného človeka, ktorý žije v Bratislave? Tak to asi zareagujem posledná, áno. Ja som veľký fanúšik, dúfam, že to bude čím skôr a netreba to podľa mňa zásadne odkladať, aj čím to bude neskôr, tak to bude politicky ťažšie, lebo voľby budú bližšie a bližšie. Potom prípadne ešte po voľbách môže prísť druhé kolo ťažkých rozhodnutí, ak dopadnú pre súčasné vedenie dobre. Ja si myslím, že tá situácia s autami v Bratislave je neudržateľná. Sedeli sme naposledy kvôli jednému z našich projektov so starostom Hrčkom a ten povedal, že za ním prišiel osobne nejaký človek, ktorý na to parkovanie, ktoré zavádzal on v Petržalke už možno pred rokom, mal s tým problém, že on potrebuje niekde svojich 6 aut umiestniť a pýtal sa ho teda, že aký veľkú domácnosť majú a že teda nie on, že iba so synom žije a syn má 8. A je to proste tak. Som počula tých 14. A on, je to tak, že my kúpime tie 3000-ové auta z toho Nemecka a oni sú stále dobré. A 3000 je, alebo ja neviem, koľko stojí Mondeo z Nemecka, ale nestojí veľa. A potom si tu nimi zasvinime verejný priestor. Nejde to tak. Hej. My ako Bratislavčania míňajú a to sme od vyskúmali, že nemíňajú tak veľa na dopravu stále v porovnaní s inými mestami. V Amerike je to tak, že až 40% rodinného rozpočtu chudobných rodín tvorí doprava. Vtedy, keby tí ľudia mali alternatívu inú, tak by si to veľmi rozmysleli. V Bratislave je to okolo 10% stále, priemerne, čo je veľmi málo a nie sú na to ľudia tak citliví, lebo kupujú lacné autá,
za parkovanie principiálne neplatia a majú ich kopec a využívajú ich koľko treba a toto nikam nevedie. Čiže normálne, bohužiaľ, toto je treba nejakým spôsobom spracovať, regulovať a čím skôr, tým lepšie a čím v podstate jasnejšie a rovnaké pravidla pre všetkých, tak tým lepšie. A samozrejme, pardon, teda má to zároveň ten dôsledok, že to prinúti veľkú časť ľudí sa priznať k tomuto mestu, čo je výborné. Začnú sa tu možno postupne cítiť ako doma, keď si prehlásia tie značky sem. A ešte lacné PZP pomerne k tým faktorom, ktoré si hovoril, že prečo je tak jednoduché, že niekto vlastní 6 aut oproti iným krajinám, fakt mimoriadne nízke. Ja sa neviem vyjadriť k jednotlivým detailom parkovacej politiky, ako neviem, projekty nejakých konkrétnych značení a aké zóny a tak ďalej, ale z princípu už včera bolo neskoro, aby bola parkovacia politika. To, že sa to má regulovať a aj spoplatňovať parkovanie, je správne. Myslím si, že to malo byť už dlho a je pre mňa absolútne šialené, že žijeme v meste, kde je možné parkovať na chodníku. To je jednoducho táto základná vec, že sa parkuje na chodníku, to treba odstrániť. Jednoducho, to nie je normálne. Bez ohľadu na to, či tí ľudia majú kde parkovať, nie. Jednoducho, chodník je pre chodcov, prípadne ak tam je na to vymedzený priestor pre cyklistov, ale pre nikoho iného. No, to absolútne súhlasím. A čo sa týka tej pôvodnej otázky, či je teda parkovacia politika dobre pripravená, tak ja pevne verím, že áno, z toho, čo sme mali nejak možnosť vidieť, čo bolo komunikované, tak vyzerá to super, robí na tom pomerne veľký tím a pevne verím, že keď už to toľko trvalo, takže to bude naozaj preto, aby to bolo čo najkvalitnejšie pripravené a hej, malo to byť už včera. A ešte, čo sa týka možno, čo tu odznelo nejak, že tých obáv o to, že ako to ľudia vnímajú, tak ja by som tam bol o mnoho odvážnejší a v podstate sa nenechal ako úplne zastrašovať tou nejakou kričiacou menšinou, ktorá teda má zrovna tých 6 aut v byte Petržalkovom a podľa mňa tu celkom jednoznačne ľudia aj vo voľbách povedali, že si zvolili nejakého primátora, nejakých poslancov, nejaký tím, ktorý celkom jasne vopred deklaroval, aké budú ich dopravné politiky a pokiaľ sa toho budú držať, tak podľa mňa nemajú čo pokaziť. Skôr naopak, ak by sa toho nedržali, tak môžu možno stratiť niektorých tých voličov. A v podstate vo všetkých mestách čo poznám, slovenských aj európskych, kde sa pristúpilo k nejakému uprataniu parkovania, tak to neznamenalo žiadnu politickú samovraždu. Naopak, zväčša to bolo veľmi pozitívne prijaté s odstupom času. A ja by som teda tomu dala nejaký záver tejto otázke. Dan to správne pomenoval, že kričiaca menšina. Naozaj parkovacia politika sa týka podstatne väčšej časti obyvateľov, ako len tých majiteľov motorových vozidiel, ktorí nemajú parkovacie miesta. Týka sa to chodcov, týka sa to cyklistov, týka sa to samotného verejného priestoru. Ale ja by som rada pomenovala parkovaciu politiku ako súčasť dopravnej politiky mesta Bratislavy, lebo my nerobíme len parkovaciu politiku, ale teda aj opatrenia, ktoré zásadne preferujú mestskú hromadnú dopravu. Veľmi veľa pre kvalitu mestskej hromadnej dopravy robí dopravný podnik. To verím tomu, že všetci, ktorí cestujú mestskou hromadnou dopravou, si všimli, lebo úroveň cestovania sa medziročne zvyšuje. To je jedna vec, samozrejme buspruhy. A musím ale povedať, že tá väčšina, a ja si myslím, že je to väčšina, ktorých sa dotkne parkovacia politika, je viac ticho. Áno, registrujeme napríklad pri tých zónach, ktoré sa vytvorili v niektorých mestských častiach. Ja konkrétne som robila dve zóny, keď som pracovala v Karlovej Vsi. Tak skutočne tí ľudia, ktorí vyjadrili spokojnosť, a nakoniec sú to aj tí majitelia tých motorových vozidiel, lebo rezidenti tam potom mali vytvorené lepšie podmienky, ale naozaj pozitívne to vnímali chodci, rodičia s deťmi, starší ľudia, lebo sa vytvorilo dostatočne široké bezpečné chodníky, bezbariérové úpravy, priechody pre chodcov, to, čo vlastne nebolo dovtedy samozrejmosťou. A o tom aj tie parkovacie zóny sú. Čiže áno, pracujeme na parkovacej politike,
Ten proces je takisto náročný a dlhý, ale parkovacia politika je súčasťou dopravnej politiky mesta Bratislavy a mesto Bratislava vlastne aj väčšinu zo svojho, alebo veľkú časť zo svojho rozpočtu dáva na riešenie mestskej hromadnej dopravy a iné opatrenia. Mesta na Slovensku zažívajú veľký cyklistický a teraz už aj kolobežkový boom. Bratislava nám spočiatku, v podstate tak ako akékoľvek iné mesto na Slovensku, nebola úplne najlepšie pripravená. Čo hovoríte na súčasný stav? Tak asi by som teda mal začať. No, súčasný stav nie je zrovna vyhovujúci, akože nebudeme si klamať. Ten nárast cyklistov vidieť posledné mesiace, posledný rok, dva, v podstate každým rokom. My teda robíme nejaké sčítania ako cyklokoalícia, pomerne amatérske už od nejakého roku 2011 a teda ten nárast tam v podstate každý rok bol vidieť, ale teda aj už momentálne z nejakých automatických sčítačov, ktoré majú trochu lepšiu výpovednú hodnotu, už vidíme, že ten počet skutočne narastá. No, napriek tomu tá úroveň je pomerne nízka oproti tomu, aký potenciál Bratislava má, oproti tomu, čo vidíme, že sa dá robiť v iných mestách, či už zahraničných, ale aj slovenských. A hoci teda cyklodoprava na magistráte výrazne posilnila kapacitne v tomto volebnom období, tak stále v tých uliciach tie zmeny sa veľmi prejaviť nestihli. A bude to trvať ešte veľmi dlho a pokiaľ toto chceme nejak výraznejšie zmeniť, tak to zrejme bude musieť sa v tom rebríčku priorít posunúť ešte vyššie. Má Bratislava nejaký komplexný plán, ako budú v budúcnosti tie cyklotrasy vyzerať, respektíve kadiaľ budú viesť? No, má Bratislava konkrétny plán, má aj v rozpočte dostatok financií. Pravdou je ale to, čo povedal Dan, tá príprava je náročnejšia a trvá nám dlhšie, ako sme vlastne očakávali sami. Teraz budeme tento rok realizovať, alebo respektíve teraz máme na schválení na Krajskom dopravnom inšpektoráte nejaké projekty, ktoré len v rámci toho dopravného priestoru, ktorý nám ponúka, budú vyznačené cyklotrasy. A pripravujeme projekty alebo technické štúdie na riadne projekty na budovanie cyklotrás, ale pravdou je to, že nám to trvá dlhšie, ako sme si sami mysleli. Takže áno, máme plán, máme to kryté v rozpočte a máme predstavu o tom, že Bratislava bude teda láskavé mesto k cyklistom a bezpečné aj pre cyklistov. Ja poviem teda za tú našu stranu ako výkonných architektov, tak jak je Bratislava, tak sa o nej hovorí, že je to taká skupina nespojených dedín v niečom a tá diskontinuita je to taká silná vec a ona zároveň vytvára taký super potenciál tohto mesta, že tu sa dá veľa zmeniť a veľa urobiť a tak ďalej. Čiže aj toto je vlastne pekné, že vieme to urobiť. Tak je to aj vlastne také mesto takých nespojených úsekov cyklotrás a my ako architekti napríklad vždy vlastne máme povinnosť navrhnúť v tom priamom dotyku s našim projektom cyklotrasy, čiže na Cvírne teraz bude cyklotrasa, navrhujeme cyklotrasu v Košickej, aj v Páričkovej, aj v Buspruhu, aj na Svetopľkovej, čiže zo všetkých troch strán toho trojuholníka. Alebo v Urban Residence, to niekto pozná na Račianskej, tak pred tým Urban Residencem sme tú cyklotrasu spravili. Ale teda niekto sa na ňu vyberie a pri Mykone narazí do takého nejakého obrubníka. A toto nie je v našich silách. Toto je naozaj koordinačná úloha mesta. Toto všetko nejakým spôsobom dať dokopy. Z týchto malých úsekov a s pomocou teda tých investícií, ja si myslím, že toto môže ako keby aj tak, že pár kľúčových bodov, pár rokov a to môže skokovo ako v Kodani niekedy okolo roku 2005 a oni medzi rokom 2005 a 2009 sa stali vlastne ako keby tou veľmocou cyklodopravy. Ja si myslím, že u nás to môže tak skokovo sa udiať v najbližších 5, 6, 7 rokoch sa to môže udiať. Ja dám ti slovo hneď, ale ja si neodpustím
že teda tie cyklotrasy robíte všade, ale zrovna ten Zváračák bol tiež vážne, ak sa nemýlim. Zváračák je náš, hej? A no. Teda ale Zváračák je, celkový rozvoj sa rieši teraz. A ten... No áno, ale ten priestor pred ministerstvom spravodlivosti my doteraz sa už rok doťahujeme. To není náš projekt, ministerstvo spravodlivosti, ale to bola etapa, ktorá teraz bude vystriedaná normálnym koncepčným riešením celého Zváračského, už je investičný zámer podaný na mesto. OK, ja som bol z nejakého dôvodu v tom, že to ste tiež hovorili vy, tú rekonštrukciu. Nie. OK, lebo tam ten priestor teda bol, skončil veľmi zle vlastne a opäť mohol byť nejaký kúsok na Račianskej priechodný a nie je. A teda k tomuto, ako ste sa aj na začiatku pýtali, že či teda je nejaký plán, tak presne tieto krátke úseky, čo vznikajú, tak oni zväčša majú nejaké rácio a sú súčasťou tej plánovanej finálnej siete cyklotrás, ktorá teda je niečo aj v územnom pláne generely dopravy. Je to v podstate, vieme, ako to bude vyzerať tá sieť, keď bude dokončená. A práve tieto úseky častokrát vznikajú, či už keď ide o nejakého osvieteného investora, alebo teda najmä naša činnosť v posledných rokoch spočívala v tom, že sme vstupovali do všetkých konaní v podstate v meste, ktoré prebiehali a požadovali sme tieto cyklotrasy. Dneska už to preberá aj mesto, v minulosti tomu tak nebolo. A mesto to nežiadalo a v podstate za to predošlé volebné obdobie, pokiaľ sa nemýlim, tak mesto nevytvorilo vlastne žiadnu novú cyklotrasu. Všetko, čo vzniklo, boli iba súkromné investície. A teda v tomto je nevyhnutné, aby proste mesto robilo tie ucelené úseky, lebo nedá sa spoliehať iba na investorov v tomto. Mne len príde na celej situácii s cyklotrasami v Bratislave paradoxné, že v podstate nie je problém s peniazmi. Bratislava má peniaze na cyklotrasy, každoročne má v rozpočte alokované nejaké peniaze na to, aby sa dali robiť aj fakt kvalitné riešenia, len vždy je ten problém organizačný. A to sa dosť dobre ukázalo počas prvej vlny koronavírusu, keď niektoré mestá v zahraničí boli schopné veľmi promptne zareagovať a znížila sa doprava, boli uzávery, takže oni rýchlo urobili nejaké dočasné cyklotrasy, jednoducho vymalovali pruh tam, kde už možno predtým to chceli, ale kvôli doprave nemohli. Teraz to vymalovali, uchytilo sa to a už to tam aj zostalo. U nás sa počas prvej ani druhej vlny nespravilo nič a presne preto, lebo to zlyhávalo na tých organizačných veciach. To znamená, že možno to je v Bratislave ten priestor na rozvoj, že teraz naozaj posilniť tú organizačnú zložku, povoľovanie, projekty a tak ďalej vo veľkom a potom prídu presne tie cyklotrasy a potom príde presne tá obrovská vlna cyklotras, ako hovoril Juraj. Ja by som to len doplnila tú otázku organizačnú. Nie je to teda len, alebo teda problém organizačný, ale aj problém toho, že to samotného povoľovania. Mesto Bratislava pripravuje projekty, pripravuje štúdie, tak ako som povedala, ale je tam ešte jeden proces a to je to samotné povoľovanie. Mesto Bratislava nie je všade cestný správny orgán, čiže nie je ten rozhodujúci, ktorý rozhoduje o tom, že ako bude to dopravné značenie alebo respektíve ten dopravný priestor rozdelený, čo súčasťou je samozrejme ten plán organizácie dopravy. To je jedna vec a druhá vec samozrejme to súvisí aj s povolením krajského dopravného inšpektorátu. Chcem povedať, že tá situácia sa zlepšuje. Rozumieme si v tom, že ako je nastavená dopravná politika mesta, že teda ako je stanovená tá prioritizácia, že chodec, cyklista, mestská hromadná doprava až nakoniec individuálna doprava, ale nevždy sa nám to pri tých presadzovaní, pri tých projektov darí úplne úspešne. Nesúvisí to len s cyklotrasami, ale napríklad aj s buspruhmi. Čiže v podstate tým, že tam vzniká obrovský tlak toho, o čom sme tu už hovorili, že vlastne veľmi veľa ľudí cestuje do Bratislavy motorovými vozidlami a často kvôli tomu, že nemá inú možnosť, tak vlastne akoby nie je veľká vôľa ten dopravný priestor regulovať a rezervovať ho na tie iné módy dopravy. Takže toto je tiež jeden z problémov, ale teda nie jediný. A ja by som ešte zareagoval na tento často v podstate skloňovaný problém s tými krajskými dopravnými inšpektorátmi, ktorý teda naozaj vo väčšine slovenských miest, keď prídeme a rozprávame sa s nimi, ako im ide teda nejak rozvoj cyklodopravy, tak
na 90% zaznie ako prvé, že teda tí policajti, že ten krajský dopravný inšpektorát nám to všetko brzdí. V tých 10%, kde im to ide, tak je to jednoducho nejaká náhoda, že, hej, že sú spolužiaci alebo susedia zrovna ten dopravák s tým policajtom, tak sa teda si to nejak schvaľujú, ale nie je to akože systémovo funkčné. A, no ale ono sa to akože samo nevyrieši a podľa mňa je naivné si myslieť, že akože nejakým postupným oťukávaním, ktoré tu už prebieha nejaké 2 roky, že dospieme teda do toho stavu, že to bude fungovať výborne. A tá zmena musí prísť proste systémovo a musí prísť proste v legislatíve zmenou postavenia dopravných inšpektorátov v procese toho určovania. My toto aktuálne žiadame aj v petícii, ktorú už nám podpísalo nejakých 22 000 ľudí, aby sa teda toto postavenie krajských dopravných inšpektorátov zmenilo. Ale je potrebné, aby sa jednoducho k tomu pridali tie samosprávy, aby vedenie hlavného mesta jednoducho bolo v prvej línii boja za to, aby sa táto na európske pomery celkom neštandardná právna úprava, ktorú my na Slovensku máme o postavení tých dopravných inšpektorátov, zmenila jednoducho. Keď oni nemôžu tvoriť na miesto mesta tú dopravnú politiku. No, ona, tá dopravná politika vlastne je vytvorená, doplním ešte Dana. A ona vlastne aj štátna dopravná politika, aj teda dopravná politika krajov, aj miest, už je pod heslom udržateľná doprava. Sú to vlastne, je to zakotvené v dokumentoch, ktoré sú záväzné, pre štát. A ja si myslím, že no, neviem, čo sa musí stať, aby sme to všetci začali brať vážne, ale ja len doplním tú informáciu ešte o to, že čo spôsobuje doprava, teda individuálna doprava v prvom rade pre životné prostredie v Bratislave. Individuálna doprava je najväčším znečisťovateľom ovzdušia. Momentálne sa tvorí nový integrovaný program kvality ovzdušia v Bratislave. Tie opatrenia, ktoré vlastne mesto Bratislava teraz formuluje a ktoré sú súčasťou toho programu a ktoré budú tie, ktoré sa budú odpočítavať, čiže kontrolovať aj zo strany štátu a nakoniec aj Európskej únie, však cyklokoalícia bola vlastne v tomto veľmi iniciatíva, my ste myslím podali aj žalobu v tejto veci, tak sa práve týkajú týchto riešení. Naozaj sa to týka toho, že musí sa preferovať individuálna doprava, mestská hromadná doprava, cyklotrasy a tak ďalej. Čiže ako keby tu bol taký rozpor v tom pohľade aj štátu na tento problém. Takže ono by to vlastne nemalo byť zložité presadzovať tieto opatrenia, ale v nejakého dôvodu to naozaj je problém. Ja by som ešte doplnil, že je potrebné argumentovať, alebo teda snažiť sa jednoducho tomu štátu dať najavo, že bez vás, bez tých miest, on to nedosiahne tie svoje strategické ciele, ktoré má. Lebo štát jednoducho nevie stavať cyklotrasy. Teoreticky by vedel, ale hej, to teraz dajme bokom, nedeje sa to. A štát potrebuje naplniť nejaké svoje ciele, teda mal by. Je ich niekoľko schválených vládov, ktoré hovoria o tom, ako chceme zvýšiť podiel ľudí, ktorí jazdia na bicykli, alebo teda podiel cyklodopravy na dielbe do prepravnej práce. A zároveň štát potrebuje minúť 100 miliónov z plánu obnovy na cyklotrasy. Potrebuje minúť zhruba 100 miliónov z budúceho programového obdobia aj šifu na cyklotrasy, potrebuje domíňať to, čo je teraz v súčasnom programovom období a on to sám neurobí jednoducho. Keď tie mestá to nebudú robiť a on pri nich nebude vytvárať dobré podmienky, tak tomu štátu sa to nepodarí. A v tomto jednoducho musí tým mestám a obciam vyhovieť a oni mu jednoducho musia dať jasne najavo, že toto je to, čo potrebujeme. Napríklad to, aby tie dopravné inšpektoráty nemali také postavenie súčasnosti, a teda také postavenie, aké v súčasnosti majú. Naposledy, keď sa aktualizoval cestný zákon, tak napríklad Bratislava tam pripomienky nedala. Bratislavský kraj napríklad žiadal toto, ale Bratislava sa nezapojila. A keby som presvedčený, že keby tu bol naozaj koncentrovaný tlak tých samospráv, krajov, ktoré to všetky chcú, mesta a obce, ktoré to všetky chcú a občiansky sektor, ktorý to celý chce, tak tam nejaká šanca je. Ja by som prešiel na ďalšiu tému a to je téma verejných priestorov. Asi najviac v posledných týždňoch zarezonovalo to vysadenie 12-metrových plátanov na Trnavskom Mýte.
S tým sme sa v podstate v minulosti ešte v meste nestretli. Je toto podľa vás budúcnosť toho, ako zazelenať tie priestory, ktorým teraz prevláda ten betón? Neviem, asi nie. Nie. Je to strašne drahé. A ten veľký strom sa nemusí vždy dobre chytiť. Takže ja to berem skôr ako takú veľmi šikovnú a veľmi dobrú, dobrý nástroj na upozornenie toho, že dá sa to, vytvoríme rýchlo, naozaj kvalitnejší verejný priestor s nejakou inou mikroklímou, nie na mieste, kde sa nedalo ani zastať pomaly, hej, hluk a smrad a výpek. Hej. Takže ako taký efektívny nástroj skôr na tú jedno akupunktúrne riešenie. Všeobecne by som asi nepovedal, že by sme mali 70 tisíc na 6 stromov míňať zverejne, ako keby plošne na všetkých uliciach. Takže je to tam v tom mieste, myslím si, že to malo asi svoje opodstatnenie, ale ako všeobecný nástroj treba niekedy byť trpezlivý a na tie stromčeky si počkať. Hej, keď je to dobre správené, tak je to pár rokov a je to... My možno nie, ale developeri by mohli mať na to peniaze. Myslím si, ale že to nie je úplne prvý príklad takýchto veľkých stromov. Myslím si, že Haber Ravis už sadil takéto v Twin City. Čiže nie je to úplne že unikátna situácia, ale áno, je to nie že efektívne, ale efektná reklama na to, že mesto má nejaké iniciatívy, čo sa týka verejného priestoru, iniciatívy, čo sa týka výsadby stromov. Pre mňa opäť je dôležité, ani nie tak to, čo sa robí konkrétne v uliciach, respektive v tomto momente to nie je dôležité, ale dôležitá je nejaká legislatíva. Sice nastavenie podmienok na to, aby sa mohli sadiť stromy a zároveň nehrozilo, že tie stromy po pár rokoch uhynú. A to vieme robiť tým, že ochránime korene, ale na to, aby sme my vedeli chrániť korene v mestskom prostredí, potrebujeme legislatívu, ktorá by napríklad organizovala potrubia a všetky siete v podzemí na to, aby tie mali svoje miesto, aby korene mali svoje miesto a tak ďalej a tak ďalej. A to môžeme napríklad vo forme nejakých stavebných predpisov, ktoré by toto robili, ale opäť k tomuto nedochádza. Ani nový stavebný zákon, ktorý je teraz v príprave, tak neobsahuje nejakú možnosť na to, aby vznikli bratislavské stavebné predpisy. A tam by sa dali riešiť mnohé problémy, čo sa týka aj verejného priestoru. Ja len takú pikošku, že nie úplne všetci chcú stromy. My napríklad teraz momentálne robíme námestie v Cvirne pred pradiárňou a tam sme teda akože desiatky, a to sú vlastne 9 metrové, čiže to není až o toľko menej, platany vysadili. A môžem vám ukázať SMS-ko takého lokálneho aktivistu, ktorý povedal teda, že tie stromy tam nepatria, že on si ich tam ako keď nepredstavoval a že kedy ich pôjdeme dať preč. Ja by som na to rada zareagovala. Vy ste pomenovali jeden z projektov, ktoré mesto Bratislava robí. Ja sa teraz zase nechcem vyjadrovať k tomu, že k tomuto konkrétnemu z hľadiska financovania toho projektu určite to bude mať význam. Už to má význam teraz. Áno, nielen kvôli tomu, že sme upozornili na to, že v meste je veľa takýchto priestorov, ktoré môžu byť oveľa príjemnejšie pre zdržiavanie sa ľudí, nielen kvôli tým ľuďom, ktorí tam teda chodia na mestskú hromadnú dopravu, ako je to doteraz, ale aj o tom, že teda sadíme ďalšie stromy, tisícky stromov, že vytvárame verejné priestory tam, kde boli ešte nedávno parkoviska, Tyršak je toho príkladom, ale nie je to jediný projekt. Takže áno, samozrejme, aj tento projekt má určitý význam. Upozornili sme na problém teplých miest v Bratislave, na spôsob riešenia. Rada sa pridám k Adrianovi, ktorý tu pomenoval vlastne projekt Habere Avisu, ktorý tiež sadí vysoké stromy, ale rada by som povedala niečo o mlynských nivách, ktoré nemali mať toľko zelene, nemali mať tak riešené cyklotrasy. Tie zmeny, ktoré táto firma urobila na základe podnetu mesta, sú v prospech toho, aby tá ulica bola zelenšia, aby tam bolo, ja si teraz nepamätám ten počet stromov, ktorý sa tam vlastne následne vysadil, aj vďaka tomuto rozhodnutiu. Takže každý strom v meste má význam. Ja by som ešte možno dva postrehy. Jednak teda, že
že bol to pekný projekt, tiež si nie som istý, či tak toto je tá najvhodnejšia cesta, ako zazelenať Bratislavu už kvôli tomu, čo tu odznelo. Myslím, že Adrian, ty si písal v jednom blogu aj o tom, či skôr takú otázku, že či pri tak drahom zásahu v podstate nemala už tomu predchádzať nejaké zamyslenie sa nad tým, ako celý ten priestor okolo novej tržnice riešiť, keď už to je teda trošku za hranicou nejakého jednoduchého spotfixu. Ale zase som to bral možno aj, neviem, či to bol úmysel, alebo som si iba domýšľal, ale vyznelo to celkom dobre v kontraste s tým, ako teda po rekonštrukcii toho podchodu sa hovorilo o tom, že jednoducho sa tam technicky nie je možné tam umiestniť tie stromy a zrazu teda máme, tak to bolo celkom pekné, ale ja o mnoho zaujímavejšie je pre mňa sú stromy na Klobučníckej, ktoré sa teda dávali už pomerne dávno, teda bolo to nejak 2 roky. A zaujímavejšie v tom, že tam teda nešlo iba o nejaké vyplnenie nejakého hluchého priestoru, ale naozaj sa teda tým nahradili tie parkovacie miesta, ktoré tam boli a síce to tiež vyvolalo nejaké drobné vášne vtedy, ale podľa mňa dneska po tých 2 rokoch už v podstate nikto nespochybňuje, že to vyzerá lepšie, ako keď tam bolo to parkovanie a skôr už mám pocit, že ľudia viac čakajú na to, kedy aj z tej druhej strany teda sa odstráni to parkovanie, ktoré tam je. A to je aj o tom, že môže sa nájsť človek, ktorý nemá rád stromy a teda napíše niekde, že nemá rád strom. Ja si pamätám diskusiu, bola nazvaná participatívnym stretnutím od Starého mesta, keď sa zastavila výstavba rekonštrukcie Blumentalskej. A tam sa teda miestni sťažovali, že oni tam nechcú zeleň, nechcú tam kríky, lebo že tam sa zachytáva prach na tých kríkoch a oni to potom majú dýchať. A boli tam všelijaké akože bizarné názory, ale v tomto je dôležité, aby jednoducho, tak ako pri tej doprave, pri tom parkovaní, aj v tomto jednoducho mesto má svoje politiky, ktoré má odôvodnené, podložené niečím a kvôli ktorému ich ľudia volili, tak jednoducho nemôže sa úplne zapodievať každým nejakým nezmyselným názorom. Ja by som teraz prešiel na tému developerov, o ktorých sa dá povedať veľa dobrého a možno trošku viac zlého, ale tak na to tu teda dnes nie sme. Na čo by som mal podľa vás v prvom rade zamyslieť developer pred tým, než začne jednoducho v Bratislave stavať? Samozrejme, okrem toho, že dĺžka povoľovacieho procesu je u nás dlhšia ako v Botsvane, teda. To som nerozumela ako Volkswagen. Prosím? Nerozumela tej poznámke poslednej. Že vlastne dĺžka povoľovacieho procesu v Bratislave je u nás dlhšia ako v Botsvane. Je to dlho, ale... Česko je pod nami. Hej. Je to veľmi dlho. Bolo by super... Mohlo by to byť tak dlho, keby to viedlo k nejakej kvalite. Len my... ako keby napríklad ako architekti vlastne bojujeme s územným plánom Bratislavy, kedy vlastne najviac času z toho celého procesu berie to, aby sme sa dohodli, či sme v súlade s územným plánom. Ale my neriešime to, že či je to dobré, ale my riešime, či je to v súlade. A s dokumentom, ktorý ináč není moc dobrý. Hej, on je taký, akože by som povedal, na 3 mínus. Preto sa ho snažíme meniť. Postupne meníme. Postupne, presne. Posledné reálne zmeny územného plánu sa podarilo v roku 2011 realizovať. Také, ktoré zasiahli aj nejaké rozvojové územia. Potom už boli len drobnosti z tohto pohľadu. Bola D4 a boli také tie metodické zmeny v tých šeskách. Takže je to hrozne ťažkopádny proces zmeny územného plánu. A takto, o tomto sa vie a na to sú také, povedzme, odbornejšie fóra, kde sa o tom diskutuje. Len chcem povedať, že dlho to trvá aj v Ženeve. Hej, tam sa povoluje dom 20 rokov, lebo keď sa tam postaví, tak stojí vedľa Le Corbusierovho domu a na brehu Ženevského jazera a všetkým na tom záleží, aký bude. Hej? A to by, čiže akože to není samo o sebe zlé, že dlho, ale keby to bolo naplnené nejakým procesom, ktorý vedie k tomu, že je to dobré. No. A to proste u nás je to iba byrokratická
záležitosť z 99%. Ak môžem, viem, že to nie je úplne jednoduché, ale skúsme si tak trošku pofantazírovať. Predstavte si, že je rok 2050. My sedíme na okraji Nového Lida napríklad. Cez Dunaj sa pozeráme na vežatý downtown a možno už aj tá, električka nakoniec Petržalky je konečne hotová. Predstavme si, že za tých necelých 30 rokov by úplne všetko išlo podľa predstav. Ako by podľa vás vyzerala tá Bratislava? Ak mi môžete, každý z vás aspoň pár vetami to zhrnúť. Závisí, že koho predstavu, lebo viem si predstaviť, že túto kolegovia majú úplne inú predstavu o budúcnosti Bratislavy ako ja. A potom je druhá vec, že čo sa stane s ohľadom na nejaké globálne zmeny. Mňa by potešilo, keby Bratislava si bola vedomá toho, že je v nejakej pozícii, kedy je významnou, nie až takou významnou, ale je a môže byť významnou európskou metropolou, s čím je spojený aj nejaký rast. To znamená, že bude stotožnená s tým, že bude rásť. Zároveň vie tento rast nasmerovať do nejakej kvality. A tým nemyslím len kvality nejakej, nazvime to stavebnej, architektonickej, ale aj kvality spoločenskej. A tam možno vidím to, že musí to byť mesto dobre pre mladých, ale nie o mladých ľudí. To znamená, že budú tu mať aj mladí ľudia miesto pre bývanie, miesto pre prácu, miesto pre štúdium. Rodiny tu budú môcť žiť a tým myslím rodiny akéhokoľvek typu od tradičnej nukleárnej rodiny cez rodiny dvoch mužov, dvoch žien a tak ďalej. Potom, aby samozrejme seniori, aby tu mali nielen miesta v senior house-och, ale aby mali tu aj aktivity, aby netrpeli nejakým vylúčením, aby bolo mesto bezbariérové, aby to bolo mesto pre deti. OK. Ja som teraz porotoval jednu takú československú študentskú súťaž, ktorá sa volala Život 2050. Boli tam celkom zaujímavé veci, ale ja pre Bratislavu si želám to, aby sme nejakým spôsobom do roku 2050 prekonali to DNA, ktoré tu máme, že nám v tomto meste ako keby je nejaký problém si nájsť taký vzťah k tomu miestu, že máme naozaj ako Slováci, ani neviem, či sme si, alebo ako dlho sme si istí, že je to úplne naše mesto, hej, možno 100 rokov, to není až tak veľa. A stále sa tu menili garnitúry, pri ktorých sa všetko vymýšľalo na novo, hej. Že tu proste 60% toho mesta tvorí socialistická výstavba, o ktorej si, povedzme, 20 rokov, sme si teraz posledných 25 rokov sme si mysleli, že to je vlastne niečo, čo je totálne nefunkčné, teraz sa to začína ako keby obracať. Tak verím tomu, že dokážeme ako keby premostiť tieto skoky v histórii naozaj taký hlboký vzťah si k tomu miestu nájsť a že tu ľudia sa začnú si tu prihlasovať trvalé bydlisko, budú tu chodiť tu na nábreh, budú sa cítiť ako doma, že tu budeme mať miesta spoločnej identifikácie ako tento Týršák, že to je miesto, kde príde človek z Kramárov alebo z Jaroviec a sa tu cíti ako Bratislavčan. Že budeme tu sedieť všetci ako keby šediví, hej, to je tá krivka demografická, nešťastná, a starí na brehu toho Dunaja, ale budeme sa cítiť akože Bratislavčania. To by bolo super v tom roku 2050. No, ja ak môžem, tak fakt už iba pár vetičkami. Dobre, skúsim veľmi rýchlo. Ja si myslím, že ten trend, ktorý sme začali my, ktorý ale vyplýva z tých európskych štátnych politík, už sa nedá zmeniť. Že to, čo si povedal teraz ty, že príde nová garnitúra a zmení to, že to už nie je možné. Že proste projekty, ktoré sa týkajú udržateľnej dopravy alebo udržateľného mesta, jednoducho budú pokračovať, lebo nie je inej cesty.
A čo si ja, ako si ja Bratislavu predstavujem, no, že tu budeme radi a že tí ľudia tu naozaj budú chcieť zostať a s týmto mestom sa identifikovať a nebudú sa hanbiť za to, že sú Bratislavčania. A ja to cítim aj teraz. Možno necítim to, že sa k tomu úplne verejne priznávajú, ale v tých nejakých súkromných alebo aj pracovných stretnutiach alebo rozhovoroch to naozaj cítim. Takže a ešte si pomôžem teda jedným posolstvom, ktoré vychádza z toho generálu dopravy, ktorý je tak rôzne skloňovaný, ale vlastne ten základ, ktorý by sa, na základe ktorého vlastne my robíme tie projekty, je Bratislava živé, zdravé mesto. Tak verím, že sa nám to postupne bude dariť. Ja už nebudem dlho, asi už tu bolo všetko celkom pekne povedané. Asi by som to lepšie nepovedal a stotožňujem sa pred rečníkmi. Ale predsa len, čo sa týka napríklad nejakej tej dopravy, tak tam si predstavujem teda Bratislavu v roku 2050 a nie iba Bratislavu, ale v podstate aj celý región alebo teda možno nejaké Európu, keď sa o tom tak bavíme, ako priestory, ktoré sú už výrazne obmedzili, veľmi výrazne obmedzili individuálnu automobilovú dopravu a teda napríklad nepredpokladám, že ešte uvidíme auta napríklad na nábreží alebo podstate na nejakom, že celom území starého mesta s výnimkou hradného kopca a podobne. Naša diskusia sa tým pádom už blíži k záveru. Už teraz by som vás chcel ale všetkých pozvať na tú nasledujúcu, ktorú budeme mať presne o týždeň v stredu o 18. Jej témou bude, ako zmeniť seba a zachrániť planétu. A všetky dôležité veci o udalosti sa dozviete na našej facebookovej stránke Brainy, aj na Instagrame a samozrejme aj na facebookovej stránke Brainy Inspire. Dovolte mi ešte raz poďakovať našim dnešným hosťom za mimoriadne plodnú diskusiu. Bola tu s nami pani Tatiana Krátochvíľová. Ďakujem za pozvanie. Juraj Benetín. Ďakujem. Adrian Gubčo. Ďakujem za pozvanie. A Dan Kolár. Ďakujem. Pekný zvyšok večera všetkým.